Ideme, no. Nie, najkrajšie guličky robíme. Hovorte na piči, to ide akože oné. Robíme guličky, robíme teraz sú valčeky, malé valčeky. Teraz robíme guličky. To je aký 7. druh mesa, čo robíme. Valčeky už máme ináč, ale raz také dlhé. Je to maličké. Lebo nebudem pokrajovať na polovicu, lebo sme... Čo sme? Čerháte sero. Vynaliezavý. Tu sme na chate. Experimentáciou. Tu sme... Starý smokovec. Starý smokovec. Vonku je brutálny sneh, nedá sa ísť von. Je to tu krásne. Nedá sa ísť von, lebo je brutálny sneh. Natočíme neskôr. Sneh bude zajtra. Nie, spravíme aj snehuliaka dokonca. Ale aj také robím najkrajšie. Starý smokovec, rúl. Ty by robí najškaredšie guličky, ja doberem po ňom guličku a spravím z toho lepšiu. Toto sú guličky. Čo si ho tento? Život na místě, Maďaru. Ty je mošojok. Ty mošojok. Toto putuje na YouTube. Nie, to si je. Ale jo, ja tam mám. Veci, no. Také oné, z našich výletov, úletov. Gulička. Toto je silvestrovská gulička. Ja sa môžem slyšať, chalani, sorry. Wow! Neviem zabrať z toho. Idem zase von, lebo vonku mi je dobre. A pozorujeme brutálny sneh. Viem už to povedať tak moc. Keď si netrafíš naspäť na chalupu. Trafím, lebo zase není to až také veľké. No, tak 1,5 m max. Sneh? No. Nič, sneh má taký 1,10 m. To stačí. Čo? Počkaj ma, potom prídem, oné. Sa vyštím a hneď som tu.